Čaute ľudia, vítam u dnešného videa a máme tu taký halloweenský update Scary Tales. A je tu update s deadboxami. Začal som to trochu neskôr točiť, ale už sme získali XP Doublers, Hypercharge Stardrop, ten bude asi v shope. A máme double tieto Mastery Pointy. Do šeli za chvíľu budem mať Gold 2 a práve si dávam rozu. Na Gold 2, na Gold 1 chcem tú ikonu, ale ako si môžete všimnúť, tak som s ňou v minuse 100 trofej, viac ako 100 trofej. Takže tuto si získame toto. A už si môžete všimnúť, že je tu tento special event Gruesome Gas. Ten začne v štvrtok, takže zajtra, ale už bude vydaný, keď ja vydám toto video. Ja toto video vydám až keď získame tých 10 deadboxov, ale podľa mňa to získame. Dobre, takže v shope máme tu Hypercharge Stardrop a dúfam, že nám tam padne nejaká dobrá Hypercharge. 3, 2, 1. Hypercharge Dynamitu. To je celkom dobrá, ale až tak nie. Takže máme tu v zľave tieto skiny a kúpim si aj Brawl Pass, aby som mal gemy na tohto Leona. Tak, ešte tu máme Den Freebuy. Tak, a Rarity, Vita, Hypercharge. A za chvíľu si otvoríme na druhom účte. Takže, ešte tu je druhý účet. Na tom mám 6574 trofejí. A tam si tiež ideme otvoriť Hypercharge Stardrop. Hypercharge na Barleyho. To není podľa mňa až tak dobré, ale nevadí. Dobre, takže druhý účet. A ideme si tam otvoriť Hypercharge Stardrop. Hypercharge na Jackie. A to je všetko. Dobre, takže počas tohto Scary Tales updateu tu pridali Gruesome Event, Gruesome Challenge a môžete tam získať Gruesome Gasa. Za každý win máte jeden Stardrop a my si ho ideme otvoriť. Epic. Padol nám tam spray na Squeaka a máme prvý win. Aha, ešte jeden Stardrop máme. Super. Dobre, takže druhý win. Jeden Stardrop. Aha, dobre. Dobre, takže tretí win. Zatiaľ som jednu hru prehral. Legendary? Poď! Call it! Yes! Takže call it. Dobre, štvrtý win. Ja to asi nedám, túto challenge, lebo už som 3-krát prehral. A to mám už iba jednu šancu na prehru. A to sa mi asi nepodarí. Ešte musím dať 8 winov. Dobre, takže počas tohto halloweenského updateu sa mi podarilo niečo, čo je strašne ťažké. Som tretí, to sa ráta ako keby win. A za win máte Mastery Pointy. A ja mám na roze Gold 2. Myslel som si, že je to nemožné a strašne som to chcel, ale podarilo sa mi to. Tak. Roze Gold 2. A ideme si získať tú player icon. 3, 2, 1. Tak. Za mňa je to jedna z najkrajších player icon, čo môžete získať. Ale najviac sa mi páči tu, čo má Poco. Aj vám môžem ukázať. Poco. Tak. On má to jeho oko. A môžeme si dať tú
rozinu. Tak. A tu si dáme tiež rozinu. A tu si dáme Mecha Mortisa. Tak. Dobre, takže počas tohto halloweenského updateu tu pridali tie trofé. Takže tuto môžeme získavať tie trophy boxy. Dobre. Takže za 8 dní začne event Angels and Demons. Máme tu free pin. Tak. Strašne pekný. A daj tuto Gasa, Pam. Takže tu challenge s tým Gasom, Grusom som nedokončil, lebo už som nemal životy, ale nevadí. Ani si ho nekúpim, lebo až tak sa mi nepáči. Dobre, a ideme na to hlavné. No ešte počkajte. Dobre, v inboxe by som mal mať. Aha. Dostali sme nejaký sprej. Pekný, za to, že mám rank 30. A potom ešte na Mže. Tuto máme pin. Dobre, a ideme na to najhlavnejšie, otvoriť si 2 deadboxy. Tak prvý. Máme tam devinu, gadgeta na max, XP doublers, coiny, XP doublers, spray, pekný, a pin. Takáto tekvička so srdiečkom, pekná. A 100 kreditov na spajka. Nice. Toto všetko sme dostali. A druhý deadbox. No škoda devina. To asi nič nebude svietiť. Coiny, XP doublers, coiny. Svieti? Bea. Yes, Bea. A pekná plerikon. Takže máme Beu. Nakoniec nám tam teda padlo. Dobre, takže vtedy, ak mi padla tá Bea, tak teraz som mal Legendary Star Drop a padla mi Maisie. 2 epiky za jeden deň, celkom dobre. Takže druhý účet. To si urobíme najprv tieto. Tak, Shelly mám najviac trofeovú. Tak. Máme tu tiež tie, no najprv si získame ten pin, pekný, a 2 netboxy. Prvý, 9, coiny, XP doublers, coiny, spray, z Ghost Station, skoro samé coiny. Škoda, že tu nepadajú XP double, teda powerpointy, lebo tie sa mi strašne zidú. 9, coiny, XP doublers, coiny a pin, taký ako na tom hlavnom účte. Ja toto je inačí, toto je taká tekvica. A henta bola so srdiečkom. Za chvíľu si otvoríme na 3. účte. Takže tretí účet a ideme si otvoriť 2 deadboxy. Devina. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pekný pin a 100 kreditov na Naniho. Druhý deadbox 9, 8, 7, 6, 5, 4. Svieti. Griff, yes. Plerikon, spray. To je všetko. Dobre, takže konečne pridali tých 10 deadboxov do shopu a máme ich tam. Strašne sa na to teším a ideme si ich otvoriť. Prvý deadbox, desina, 9, 8, 7, 6, 5 svietí, Zomburok.
Skin za 29 gemov, player icon, spray, pin na zombroka, no zombie broka. A toto sme všetko dostali. Druhý deadbox, desina, coiny, 6 svieti, Ghost Squeak, skin za 79 gemov, pin, taký pekný, spray, pin na toho Ghost Squeaka a toto všetko sme dostali. Devina, to asi nič nebude svietiť. 100 kreditov, nice, to je dobré. Devina osvietí kolet, čakú kolet, skin na 29 gemov a 200 kreditov, yes. Dobre. Poď devina. Zistil som, že keď tam bude 18, tak budeme mať takú rozu, ktorá sa dá získať za powerlink. A 18 je tam preto, lebo tam bude tá roza a potom ešte 9 pinov. Coiny svietí. Vamprimo. Skin 29 gemov. Pin. Spray. A pin. Ďalší deadbox. 13. Coiny. Svieti už 8. Inspektor kolet. Patrick Pam, skin za 149 gemov. Pin. Player icon. Yes. Dobre. Tak, devina. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Devina. Tak, pekný pin. Devina. Spray. A 100 kreditov. A to bolo všetko. Takže máme druhý účet a tam si ideme tiež otvoriť. Takže. Prvý, devina, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a pin. Devina. 4 svietí, gadžeta na Edgara. Tretí, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a 100 kreditov a máme Maxi. Ja ešte nie. Devina. Keď je tam devina, tak je malá šanca, aby mi tam niečo svietilo. A keď už je desina, tak je to na 100% asi. Keďže mi padne 18, tak budem taký rád. 9. Zatiaľ ani jedna desina. A dvojka svietí. Skin na Elbrina za 29 gemov. Devina. So kreditov a máme Maxi. Tak. A tuto si dáme asi guca. 9. Ani jedna desina mi nepadla.
na tom hlavnom účte sú väčšie šťastie, ale to je lepšie, lebo hento je hlavný. Desina, no konečne. To nemyslíte vážne, gadžeta na šelinu a ešte tá horšia. A ešte trojka svieti. Zombie brok. Ten pin pekný. A pin na zombie broka. Devina. No to bolo asi posledné, áno. Otvoríme daily freebuy a to je všetko. Za chvíľu si otvoríme na 3. účte. Dobre, takže 3. účet, ešte si toto otvoríme z tých dvoch deadboxov. A ideme si otvoriť 10 deadboxov. Prvý deadbox, devina. 100 kreditov. Ani jeden pin. Dobre, druhý deadbox, devina. Dvojka svietí. Tik. Yes, dobre. A spray. Tretí box. Desina. 6 by mala... Aha, nie. 4 svietí. Zombie brok. Spray, pin a 100 kreditov. Štvrtý box. Tri player ikony. 9, 8, 7, 6, 5 svietí. Hypercharge na rosu, nice. Deväť, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 svietí. Hank. Tu mám jaké šťastie. Tu mi padnú o mnoho lepšie veci a na hlavnom mi padnú tak, no ale tak tam mi padli strašne dobré veci, lebo tam čo mi padla tá Patriot Pam, tak to je skin za 149 gemov. Headless Rider Stew, skin za 149 gemov. A Zombie Bibi, skin za 79 gemov. A na tom hlavnom účte mi padol tá Patriot Pam za 149 gemov. A ešte mi tam padla tá Inspector Coed tiež za 149 gemov. Takže dobre. Devina. 100 kreditov a máme Naniho. Tak, Nani. A túto si dáme Gusa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, svieti. Penny. Ja neverím. 3, 2, 1, spray. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. A to bol asi už posledný. Dobre. Takže získame si daily freebuy. A ideme, dobre, takže na rozum mi padla Hypercharge. Padol mi Hank, Griff, na neho som získal. Tig mi padol a Penny mi padla. Takže toto bol asi najlepší účet, kde mi padli najviac brawlerov, ale tam mi padli zasa dobré skiny. A ak sa vám táto séria videí z Scary Tales páčila, tak nezabudnite na odber a like, aby vám neušli ďalšie takéto videá. Čaute.